Zdenka, ďakujeme za informácie. Tak ako si povedala, ešte sa dnes uvidíme, ale mne je veľkou cťou už medzi nami privítať naše dnešné hostky, ktorými sú pani Beata Pôbišová, predsednička občianskeho združenia Vedecká hračka. Dobrý deň, vítajte. A máme tu aj Emu Buknovú a Nikolu Kolenkášovú. Ahojte, dievčatá. Dobrý deň. My sa dnes budeme rozprávať o vedeckých hračkách. Hovorím to správne? Môžeme aj o vedeckých hračkách. Ja som myslela, že sa budeme rozprávať o našom občianskom združení Vedecká hračka, ktorá je kolektív ľudí zapálených pre hravé vzdelávanie. A tak povedzme si ale na úvod, že čo tá vedecká hračka je, aký je rozdiel medzi normálnou hračkou a tou vedeckou hračkou? Každá dobrá, kvalitná hračka, ak nejakým spôsobom približuje akýkoľvek fyzikálny, prírodný zákon, úkaz, jav, je vedeckou hračkou. Či už ho demonstruje, využíva, proste aby sme na tom jasne mohli ukázať. A tu je kúsok fyziky, a tu je kúsok biológie. Čiže my môžeme povedať, že tieto dievčatá sa vlastne popri tom, ako sa hrajú s tými hračkami, tak sa už učia fyziku? Oni si to vôbec neuvedomujú, ale je to tak, áno. Dievčatá, a ktoré z týchto hračiek, ktoré ste priniesli, sú vaše najobľúbenejšie? Moje najobľúbenejší... Tak preklapačka? Preklapačka. A vieš nám ukázať, ako funguje taká preklapačka? Áno, ono záťažiskom sa preklapajú strany. Dámčeky. Takže čo sme sa vlastne pri tejto hračke naučili, pani Pôbišová? Gravitácia. Pre nich úplne stačí. Gravitácia, to je ale dosť základné, takže to je výborné. A tvoja najobľúbenejšia hračka? Moja najobľúbenejšia hračka je tento vták. A na ňom sme sa naučili čo? No, rovnováhu. Rovnováhu. Ale on je podľa mňa najobľúbenejší, lebo tak špeciálne sa ti prísal na ten prst. Ja som si to aj myslela. Ale poďme teraz naspäť ešte možno aj k tomu občianskému združeniu, o ktorom sme hovorili, o vedeckej hračke. Čo vlastne vy vytvárate? Aké podujatia možno? Alebo kde všade môžeme vidieť vedeckú hračku? Vznikli sme ako dediči medzinárodnej, vtedy iba národnej súťaže o pôvodnú vedeckú hračku. Vzali sme ju z nadácie Schola Ludus. A postupne v priebehu tých 30 rokov sa nabalovali aj iné aktivity. Trebárs tento rok sme robili 14. krát Deň hrania v Slovenskej republike. Stále si samozrejme udržiavame tú medzinárodnú súťaž, na ktorej participuje aj Svetová organizácia pre mládež vo vede a technike. Tam máme veľké resty vo vyhodnocovaní, peniažky na ceny. Potom robievali sme tábory. No a naša najvyššia, najznámejšia aktivita sú pravdepodobne show a najmä interaktívne výstavy vedeckých hračiek, s ktorými putujeme po Slovensku už 25. rok. Krásna štvrťstoročnica. Ja sa vás opýtam, vy ste už pri tomto viac ako 25 rokov, ak sa nemýlim, 34? No tak. 34 rokov a za 34 rokov ste mali možnosť spoznať určite veľmi veľa talentovaných mladých ľudí, ktorí sa venujú práve tejto vede a technike. Ako to vnímate, že možno sú také šikovnejšie tie deti? Čím je to obdobie, alebo majú taký veľký záujem práve o vedu a techniku? Viete, lebo je doba počítačov, práve, je doba telefónov ktorá... a vy ich zaujímete hračkami. My ich chceme nejak odtiahnuť od tých všetko poskytajúcich obrazoviek a trošku ich vrátiť k manuálnej aj zručnosti, aj proste k tým takým bežným potrebám, ktoré skýta hranie iné ako na obrazovkách a gombičkoch. A myslím si, že sa nám to darí, lebo napríklad zážitok. Montovali sme výstavu, mladík prišiel taký naštvaný, že to mám pomáhať inštalovať výstavu. Kto to kedy videl hračky? Vytržal celých 8 hodín a pri rozlúčke. Teta, máte pravdu, aj bez CDčka to ide. No tak to je výborné. Áno, teraz ste presvedčili podľa mňa aj viacerých ľudí, aby sa venovali trošku viac vedeckým hračkám ako počítačom. Ja sa s vami dnes ešte nelúčim, pretože my sme nestihli si tu o týchto hračkách dokopy nič povedať, takže ja sa k vám ešte vrátim. Ale teraz pôjdeme do Slovenského Banského múzea, pretože to získalo do svojich zbierok vzácne predmety z pozostalosti po banskoštiavnickom lekárnikovi Janovi Margoši. No a my sme boli pritom aj s našou kamerou. Budú
budúci týždeň je týždňom vedy a techniky a práve do tejto akcie sa zapája aj štátna vedecká knižnica v Banskej Bystrici. No a práve o tomto podujatí, ale aj o iných, ktoré nás čakajú, v novembri sa budeme rozprávať so Soňou Šoky, s projektovou a PR manažérkou štátnej vedeckej knižnici v Banskej Bystrici. Dobrý deň. Dobrý deň. A tiež s Evou Paľkovou, s koordinátorkou projektu Veda v hračkách. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak my sme si už dneska čo to povedali o tých hračkách. Áno. Práve ale o tých vedeckých. Tak na čo sa môžu tešiť návštevníci budúci týždeň u vás v knižnici, keďže je týždeň vedy a techniky? Už sa zapájame do tohto podujatia druhýkrát s tým, že prinášame teda niečo navyše tým deťom. Minulý rok to bola výroba hračky Frnžala. Ja som si ju sem aj doniesla. Je to vlastne iba, vyzerá to jednoducho, je to vlastne iba gombík na nitke. Dá sa to ľahko vyrobiť, vedia to aj malé deti vyrobiť a netreba na to nič náročné. Tento rok sme si pripravili teda špeciálne podujatie a bude to teda tá výstava Veda v hračkách, ktoré máme my u nás v štátnej vedeckej knižnici. A navyše budeme s deťmi vyrábať slis tento rok. Môžu si tam pridávať rôzne farby, trblietky a rôzne veci, čo ich budú zaujímať. Máme tam pre nich pripravené vlastne celé takéto malé laboratórium. Myslím, že pre deti už len keď započujú vyrábať slis, tak je to áno, hneď také lákavé. To som presne dúfala vlastne, aby to deti lákalo a prišli ku nám. No ale toto nie je jediné podujatie, ktoré sa bude konať v novembri. Určite v knižnici nás čaká toho viac, tak nám skúste vypovedať, pani Šoky, čo všetko. Tak tých podujatí je naozaj veľa, od prednášok, workshopov, výstav. Ja by som určite do pozornosti dala jesennú sériu tréningov pamäte pre seniorov s našou certifikovanou lektorkou, ktoré sú realizované až do 15. decembra a dejú sa takou zážitkovou a zábavnou formou. Podmienkou je platný občiansky preukaz, čitateľský preukaz a rezervácia miesta na tieto jesenné tréningy pamäte. Samozrejme, je tam množstvo výstav. Minulý týždeň sme otvorili zaujímavú výstavu v galérii Podkroví Kovačická Insita, ktorá bude sprístupnená až do 15. decembra. Je to vlastne výber z tvorby kovačických umelcov. Pani Paľková, my sme si teda povedali, že deti ideme nalákať na ten slis, ale nielen samozrejme na to. Čo ešte okrem toho môžu tí návštevníci za ten týždeň zažiť práve toho týždňa vedy a techniky? Tým grom v podstate je tá vedecká hračka. Je to, my máme vyše 63 hračiek u nás v štátnej vedeckej knižnici. Typov hračiek, predmetov máme viacero. Napríklad aj tejto Frnžali máme minimálne dva kusky, aby sa mohli všetci pohrať. A teda vlastne na to hlavne lákame deti. Nech sa prídu k nám pohrať s týmito hračkami. Interaktívne ja im všetko vysvetlím, čo ako funguje. A v podstate na záver si budeme vyrábať ten slis. Školy sa môžu rôzne vlastne k nám zaregistrovať alebo teda všetko k nám zatelefonovať, napísať mail. Čiže treba je potrebné ohlásiť sa dopredu. Je to potrebné, pretože záujem už nejaký je. Plagátiky sme už teda rozosielali do škôl. Niektoré školy si nás pamätajú, chodia niektoré pravidelne, nie len počas tohto týždňa vedy a techniky, ale aj počas iných týždňov. A takže už o nás vedia, niektorí si to rezervujú vopred, takže treba si zatelefonovať pre istotu, či nejaký je čas. Keď je veľký záujem, ja sa to snažím natiahnuť aj nielen na ten týždeň, ale aj na celý mesiac. Je toto potrebné aj u ostatných podujatí, pani Šoky? Treba sa nejakým spôsobom zahlásiť dopredu k vám do knižnice? Alebo aký je ten záujem od ľudí? Záujem je veľký. Na niektoré podujatia samozrejme je potrebné sa nahlásiť. Ako som spomenula, tie jesenné tréningy pamäte. Na výstavy sa netreba dopredu ohlásiť, stačí prísť počas otváracích hodín knižnice a niektoré aktivity v podstate sú prezentované na internetovej stránke, na Facebooku a tam sú aktuálne informácie, kde sa treba hlásiť, kde sa netreba hlásiť. Takže všetci záujemcovia, ktorí by chceli prísť na nejaké podujatie do štátnej vedeckej knižnice, stačí navštíviť vašu internetovú stránku a tam sa dozvedia podrobné informácie. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Rozprávala som sa so Soňou Šoky, s projektovou a PR manažérkou štátnej vedeckej knižnice v Banskej Bystrici a tiež s Evou Paľkovou, koordinátorkou projektu Veda v hračkách. Dámy, ďakujem. Ďakujeme. No a my pôjdeme teraz do Ostrej Lúky, pretože Kaštiel v Ostrej... No a ja som opäť v kútiku vedeckých hračiek spolu s pani Beatou Pôbišovou, predsedničkou občianskeho združenia Vedecká hračka a som tu aj s Emou Buknovou a s Nikolou Kolenkášovou. My ale teraz prejdeme hneď ku výročiu, ktoré sme si až tak úplne nespomenuli, keď sme sa rozprávali. Naposledy len sme spomenuli, že štvrťstoročnica, ale 25 rokov to je krásne číslo. Takže akým spôsobom sa bude oslavovať alebo kde vás ľudia môžu vlastne vidieť?
tak predovšetkým sa stretávajú s našimi vedeckými hračkami na našich výstavách a show. Behom týždňa vedy a techniky máme vlastne výstavy v Kežmarku, Radzovciach, Prešove, Michalovciach, Poprade, Stropkove. A zo Stropkova sa bude po skončení sťahovať do Svidníka. Takže na mnohých miestach s aktuálnymi, samozrejme v Banskej Bystrici, ako už bolo spomenuté, tiež aj v Úrade priemyselného vlastníctva. No a okrem toho iné aktivity, ktoré súvisia. A 25 rokov od prvej vernisáže, ktorú sme mali v Múzeu pamätníku Slovenského národného povstania 2. decembra 1998, si pripomenieme pravdepodobne stretnutím v pamätníku tých, ktorí sme tú výstavu vtedy tvorili a ešte na tom do dneska trošku pracujeme. Ale ešte jednu vec sa vás musím opýtať. Vy ste boli ocenená za túto vedeckú hračku aj nejakými vecami. Musíme sa tým pochváliť, pretože sa naozaj tomu venujete veľmi oduševnenia dlhé roky. Tak povedzme si, aké ocenenia? Tie ostatné, a myslím si, že už aj posledné, boli cena za vedu a techniku v roku 2021 a najvyššie pedagogické vyznamenanie, čo som ja ako neučiteľ dostala, bolo cena veľká medaila svätého Gorazda. No a predtým cena mesta Banská Bystrica. Gratulujeme. A teraz ešte prejdeme k dievčatám, pretože 25 rokov, to ešte sa tomu určite toľko nevenujete. To je nám jasné. Ale koľko rokov sa už vyvenujete týmto hračkám? A ako ste sa vlastne dievčatá k tomu dostali? No, my sa tomu venujeme zhruba tak rok, alebo pol roka. A dostali sme sa k tomu tak, že Hanka Ferencová, klubárka, prišla s tetou Beatou k nám do klubu a týždeň nám prezentovala hračky. A potom posledné 4-3 dní sme prezentovali my ostatným triedám. Takže vám sa páčilo aj to, ako pani Beatka prišla a vám ukázala nejaké tie hračky, že to vás tak chytilo? Čo teba najviac na tom zaujalo? No, mňa najviac zaujalo na tom, že proste, že ako to tak funguje. Ja som si furt kladla iba otázky, že ako to funguje? A prečo to tak je? Ale je zaujímavé inak, že ste dievčatá, pani Beata, že je to také, že dievčatá sa venujú viac vedia technike? Není to také, že skôr chlapci? Dievčatá sa vedia prezentovať zase. Je pravda, že na našich výstavách väčšinu tvoria mladí muži alebo žiaci. A potom dobrá kategória sú oteckovia a starí oteckovia. Ktorí... To sú muži, lebo stále sa s tými hračkami vedia hrať. Áno, takže to je... áno. Nezabúdajú. A radi spomínajú. Ale môžeme... A odovzdávajú tú skúsenosť tým nasledujúcim generáciám. Ale môžeme povedať, že je to také vyvážené, že aj tie dievčatá to zaujíma? Že... Hej. Je dosť veľa akcií, ktoré a takých podujatí celosvetovo, ktoré sa venujú ženám vo vede. A také zapájanie sa stáva prirodzenejšie. No a buďme si úprimné, slovenské vedátorky sú výborné. Tak možno, že aj dve medzi nami tu stoja, ktoré budú také vedátorky. Dievčatá, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia a držím palce. Ďakujeme. A rozprávali sme sa aj s pani Beatou Pôbišovou, predsedníčkou občianskeho združenia Vedecké hračky. Ďakujeme veľmi pekne. Veľmi pekne ďakujeme za možnosť povedať niečo o našej práci. Ďakujeme. No a my si teraz predstavíme ďalšieho človeka. Predstavíme si Rudolfa Patrnčiaka, ktorého život je neodmysliteľne spojený s terchovou a ľudovou hudbou. 10 ročia sa snaží o rozvoj ľudových tradícií priamo z Janošikovho rodiska.